Ahojte, som Kristina a podľa mnohých konšpiračných webov s relevantnými informáciami som bola niekoľkokrát označená za adminku Zomri, čo mi veľmi lichotí a viem, že by som na to nikdy nemala, takže ostávam v lichotiacom mode. Tiež nosím na hlave tašku, ale preto, aby som sa nemusela malovať a umývať si vlasy. Rozhodla som sa takto verejne podporiť hru Zomri, ktorá sa volá Kauzy. A urobila som tak preto, lebo som predvčerom jedla vegetariánsky segedín a včera vegánsku kološvársku kapustu. A mám z toho prosto výčitky a preto takto verejne podporujem Zomri. Určite prispejte na túto hru, lebo je veľmi pekná, má veľmi pekné obrázky. Moje deti hneď poznali Kaliňáka Fica na kartičkách, ktorých sa boja, pretože sa boja, že im Kaliňáka Fico ukradnú peňaženku, nakoľko sa o nich vie všeobecne, že sú zlodeji. Takže toľko na záver a asi si idem dať vegánsky hamburger, lebo si to teraz už zaslúžim.